V tejto chvíli sa už na javisku začína inscenácia historickej udalosti podľa etnologičky, autorky programu Ivety Zuskinovej pod názvom Kráľ Korvín a Valašská pospolitosť. Je to veľmi rozsiahly príbeh, opäť ho uvádzame len v skratke. Od začiatku 14. storočia prichádzali na územie aj Valasy. Prichádzali z východných oblastí Karpát, aby tu u nás naučili ľudí novým spôsobom ovce chovať. Oj, pomaly ovečky, krížom cesty je horí. Hej, veď sa napasiete, trávičky dovolí. V tých dávnych časoch, v roku 1474, kráľovi Matejovi Korvínovi patril aj nový hrad Liptovský, Novum Castrum, hrad vo vtedajšom Liptovskom Hrádku. A práve v tom pamätnom roku prišiel na svoje hrádocké panstvo a keďže vedel, že Valašská pospolitosť má svoje stretnutie, zavítal medzi nich. Pán Boh vám daj dobrý deň, dobrí ľudkovia, čo svoje ovečky pasiete na pasienkoch hrádockého panstva. Chodili sme spolu so mojimi druhmi po okolitých lesoch, pozorovali sme zver, lovili ju a veru nám už aj vyhľadlo a unavili sme sa. Preto vás prosíme, či by ste nám trochu z vášho pokrmu nedali, aby sme sa mohli posilniť a trocha si odýchnuť pred ďalšou našou cestou. Ale máme len halušky s brinzou, jedlo ovčiarov a valakov. Ak nepohrdnete, s nami spolu je z jednej misii, vedno, už nech sa páči, sadnite si, jedzte a keď bude aj žinčica, aj pite. My sme, pán kráľ, prišli z východnej dediny pod Krivanom. U nás sa dávno, pradávno usadili naši predkovia Valasy, ku ktorým sa pridali rolníci, ktorým sa naše remeslo zapáčilo a tak začali vedno s nami chovať ovce. Ovečky na holi, ktože vás podolí, ja vás pás nebudem, radšej nás boj pôjdem, ja vás pás nebudem, radšej nás boj pôjdem. Keby bača o tom vedel, že na medvedzovcu zjedel, na tom našem salaši, čo budeme teraz robiť Valasy, čo budeme teraz robiť Valasy. Bača kričí na Valachov, chlapi hore sa, slnko je už na oblohe, ovce pasce sa. Večer ovce podojíme, syra masla narobíme a po dobrej roboce treba si dať činčice. Večer ovce podojíme, syra masla narobíme a po dobrej roboce treba si dať činčice. Milí naši Valasy, za vaše verné služby pre nás a našu krajinu sa vám chcem už teraz odďačiť. Preto vám, Valachom v Liptove, odozdávam veľkú listinu práv a slobod. Vďaka nej budete v našej krajine slobodnými ľuďmi s významnými právami, ale aj povinnosťami.
vzácny a múdry panovník náš, ďakujeme vám za vyznamenanie, ktorého sa nám dostalo z vašich rúk. Sľubujeme vám, že budeme plniť príkazy vaše, ako aj príkazy vašich verných služobníkov. Cený pán kráľ, my, pánstvo z hradu Ľubovňa a zálohovaných miest, prišli sme vám vzdať hold, pokloniť sa vám. Taktiež sme prišli požiadať o potvrdenie našich práv a výsad. Aj napriek tomu, že sme momentálne v poľskom zálohu, stále sa cítime ako vaši podaní a pevne veríme, že vaše snahy o prinávrátenie nášho panstva budú úspešné a staneme sa zase súčasťou vášho kráľovstva. A teraz prosím, zaujmite miesto v našej spoločnosti a spolu sa potešme tancom a spevu z kraja spod Magury. Potykanie mlínskej, voda vobieta, potykanie mlínskej, voda vobieta, a lesa manželskej teče nestráca. Valasy okrem iných výhod majú povolenie voliť si svojho valašského vojvodu. Tu ide na Valašská pospolitosť z Liptova, Zamaguria, z Podkráľovej hole i z ďalších dolín si vyvolila za svojho valašského vojvodu Branislava Pregera. Týmto ti na ďalší rok odovzdávam funkciu valašského vojvodu za nás Valachov. Príbehom o kráľovi Korvínovi a Valachoch sa končí umelecká časť programu.